Aktuálne témy. Samozrejme sektorové rady v súčasnosti vytvárajú tie národné štandardy zamestnania, teda tie kompetenčné modely. Už sme sa dohodli, v akej forme tie národné štandardy budú, teda dali sme dohromady ten základný zoznam zamestnaní pre každú sektorovú radu a už prebiehajú práce, už veľa štandardov je hotových, pričom tá štruktúra národného štandardu je veľmi podrobná, ide sa presne od cez všeobecné spôsobilosti, ktoré už naozaj sú v súčasnosti problém, že možno tí ľudia také primárne veci ako jednanie s ľuďmi, komunikácia a tak ďalej, aspoň na tej elementárnej úrovni pri tých žiakov strednej odbornej školy, pri tých absolventov nie je na takej úrovni. Potom sú to odborné zručnosti a odborné vedomosti, ktoré ten daný človek musí vedieť alebo respektíve musí ovládať a potom je to napojené samozrejme aj na ďalšie klasifikácie číselníky, aby sme to vedeli poprepájať potom aj v rámci Európskej únie, pretože sa tam vlastne kreuje ďalší vlastne taký európsky projekt Panoráma, ktorý by vlastne zlučoval tieto sektorové rady naprieč celou Európou. Ďalšou témou je hodnotenie aktívnych opatrení trhu práce, kde Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny práve využilo zamestnávateľov z našich sektorových rád, kde sa prostredníctvom dotazníkov pýtala na tie aktívne opatrenia trhu práce, na ich prínosy a samozrejme na to, akým spôsobom by sa mali zmeniť, aby ich tí zamestnávateľia lepšie mohli využívať. Potom je to vecný zámer zákona o odbornom vzdelávaní a príprave, ktorý tu už bol dneska asi najviackrát spomínaný. V súčasnosti je na stránkach Ministerstva školstva tento vecný zámer a je ho možné pripomienkovať do polovičky decembra, kde z pohľadu národnej sústavy povolaní je najdôležitejší prvok ten, že sa počíta v tomto zámere s tým, že by sa tie sektorové rady pre odborné vzdelávanie a prípravu, ako pán Kunovský už spomínal, zrušili pod dvoma podmienkami. Pod prvou podmienkou, že by tieto kompetencie, ktorých tam má neurekom táto sektorová rada, prešli na sektorové rady v rámci projektu NSP. A druhou podmienkou samozrejme zabezpečenie určitej kontinuity, keď skončí projekt, aby potom začal ďalší, respektíve sa naštaroval ďalší proces tého fungovania tých sektorových rád, lebo povedzme si úprimne, ten entuziasmus možno aj tých zamestnávateľov a tak ďalej bude do nekonečna a možno aj pri tých sektorových radách pre odborné vzdelávanie a prípravu, keď sme si hodnotili personálne zloženie, tak v mnohých prípadoch sa to prelínalo, čiže my už v súčasnosti podávame tú ruku týmto sektorovým radám a čo týka aj mojej sektorovej rady, mám na starosti sektorovú radu pre automobilový priemysel a strojárstvo, už sme vlastne zapojili skoro všetkých z tej sektorovej rady pre odborné vzdelávanie a prípravu, čiže personálne to už prepojené je, ale samozrejme tá sektorová rada nemôže byť len tak zrušená, keďže je zakotvená v zákone. Potom je tam vízia kvalitná škola, kde by sme, samozrejme každá sektorová rada už má určitú sieť škôl, sieť odborov, ktoré pripravujú tých ľudí pre tie profesie, pre tie štandardy zamestnania, ktoré sú z hľadiska ich dôležité. Čiže za nejakou víziou kvalitnej školy je poukázať na kvalitné školy, ktoré pripravujú študentov, ktorí sú použiteľní v rámci ich firmy, použiteľní na trhu práce. Ja som si istý, keď som počúval dneska tie prezentácie tých stredných odborných škôl a všetko, čo robia tie stredné odborné školy, som si istý, že všetky stredné odborné školy by patrili medzi do toho skupenia kvalitná škola, kde by sme chceli možno tak netradične smerovať tú pozornosť na uplatniteľnosť absolventov danej školy. Keď sa pozrieme na nejaké hodnotenie vysokých škôl, tak je tam kopec indikátorov a jeden indikátor, ktorý by sa zaomeral naozaj, či ten človek, či ten absolvent tej vysokej školy si naozaj nájde tú prácu a je uplatniteľný a ešte najlepšie v tom odbore, ktorý vyštudoval. Ďalšou témou je propagácia, kde sa snažíme za každý ten sektor dať dohromady nejaký materiál, ktorý by zhrňal základné informácie o danom sektore a možno podnietil záujem u študentov končiacich ročníkov o štúdium v tých odboroch, ktoré sú z hľadiska toho priemyslu najdôležitejšie, pretože aj kríza to možno túto situáciu podčiarkne, že najdôležitejšie bude naozaj to, že aby ten človek našiel tú prácu. Potom ako skončí tú školu a nie, že a čoraz by sme boli radšej, keby toho človeka, toho študenta opýtali, že fajn, že študuješ tento odbor, ale aké je tvoje reálne uplatnenie na trhu práce, keď to skončíš. Vo mnohých prípadoch by na to nevedel ten študent odpovedať.
Potom sú to sektorové analýzy. V rámci tých sektorových analýz snažíme dať dohromady všetky informácie v rámci toho sektora, kde základnú štruktúru budú tvoriť základné ekonomické ukazovatele, ako je zamestnanosť, pridaná hodnota, výnosy, náklady, hospodársky výsledok, pridaná hodnota, odpracované hodiny zamestnancami. Potom boli základné ukazovatele o mzde, čo je medián mzdy, hrubá mesačná mzda. Potom by to boli ukazovatele o pracovnej mobilite, konkrétne o pracovnej mobilite, čiže o tom, čo nám vstupuje a vystupuje do toho odvetvia, a priestorovej mobilite, teda aká je odchádzka a dochádzka do zamestnania, čiže keď vieme, kde ten človek býva, kde ten človek pracuje, tak vieme povedať, aké sú tie, ako prebieha tá priestorná migrácia v danom regióne alebo v danom na Slovensku. Ďalšou časťou týchto sektorových analýz, keď sa budeme sledovať nezamestnanosť v sektore, keď si dáme celkovú zamestnanosť v danom sektore, lomitko tých ľudí, ktorí sú teraz na úrade práce a boli zamestnaní v danom odbore, dostaneme určitú nezamestnanosť v rámci sektora, ktorú chceme vlastne sledovať, ktorý bude tiež indikátorom tomu, ako sa tomu sektoru vlastne darí v súčasnosti. Ďalším dôležitým zdrojom pre sektorové analýzy bude Ústav informácií a prognóz školstva, kde chceme sledovať práve ten počet žiakov, počet študentov v jednotlivých odboroch, v jednotlivých regiónoch a tak ďalej. Samozrejme, dôležité budú aj štatistiky Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, najmä čo sa týka tých nezamestnaných absolventov, nezamestnaných celkovo. Poslednou témou, ktorú by som veľmi rád predostrel, je klasifikácia zamestnaní SK ISKO 08. Je to klasifikácia zamestnaní, ktorá bude platná a účinná od 1.2.2012, respektíve od 15.1. ešte nemám presné informácie. Táto klasifikácia zamestnaní bude záväzná pre zamestnávateľov na Slovensku, pretože majú určité štatistické povinnosti a vlastne vie svojich zamestnancov podľa tejto klasifikácie zamestnaní. Nám sa podarilo v rámci projektu NSP dosiahnuť to, že sme prepojili zoznam tých národných štandardov zamestnaní, teda to, čo vytvárajú sektorové rady, s klasifikáciou zamestnaní SK ISKO 08. Čo to znamená? My budeme vedieť presne povedať k jednotlivým štandardom zamestnaní, teda čo si zamestnávateľi nadefinujú štatistické zisťovania. Naša firma Trexima Bratislava už pôsobí na trhu 20 rokov a pre Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny prevádzkuje informačný systém o cene práce, v rámci ktorého sledujeme viac ako 1 000 000 zamestnancov v Slovenskej republike v rámci 6 000 spravodajských jednotiek, čiže v rámci 6 000 zamestnávateľov. Čiže my budeme presne vedieť dať tieto štatistické údaje na stôl za každé zamestnanie, ktoré figuruje na Slovensku, aj z hľadiska tej demografickej štruktúry. Pretože čo sa nám stáva teraz v priemysle, tá priemerný vek tých zamestnancov ide vyššie a pomaly taký predpoklad, že nebude mať tých zamestnancov v budúcnosti možno kto nahradiť. Potom je to klasifikácia zamestnaní sa bude využívať na následovanie voľných pracovných miest, kde ten zamestnávateľ iba odklikne, už v súčasnosti je to možné, odklikne tú jednotku zamestnania z tej klasifikácie zamestnaním. A keďže to bude prepojené, budeme presne vedieť, o ktoré zamestnania na trhu práce je záujem v Slovenskej republike a taktiež je ambícia to, aby sa prepojil ten kompetenčný model s tým systémom na úrade práce, že automaticky vygeneruje tie vedomosti, spôsobilosti, ktoré zamestnávateľ očakáva od toho človeka, čo by výrazne urýchlilo, zjednodušilo prácu pri nahlasovaní voľných pracovných miest. Taktiež evidencia úradov práce, sociálnych vecí a rodiny eviduje uchádzačov o zamestnania podľa tejto klasifikácie, čiže my budeme presne vedieť, o ktoré zamestnanie naopak nie je záujem na trhu práce. Ďalšou víziou uplatnenia klasifikácie zamestnaní SK ISKO 08 je monitoring uplatnenia absolventov, kde by sme chceli práve prepojiť klasifikáciu odborov vzdelania s klasifikáciou zamestnania a zadefinovať si presne, že absolventi tohto študijného alebo učebného odboru sa majú uplatniť na týchto pozíciách. Čiže presne by sme vedeli, či ten človek, lebo najhoršie situácie, keď sa ten človek ide na ten úrad práce, prácu si nájde a ďalším problémom, menej závažným, ale taktiež závažným je to, že ten človek, ako už povedal pán Kunovský,
nevykonáva tú prácu, ktorá zodpovedá tomu, čo sa on naučil v tej škole. Čiže v tomto monitoringu uplatnenia absolventov by bolo dôležité, že by nám povedal, že naozaj títo študenti sa neuplatňujú v tom odbore a je to problém s nich umiestnením. Taktiež plán potrieb trhu práce, čiže zadefinovanie si, toto je konkrétne kompetencia sektorových rád pre odborné vzdelávanie a prípravu, kde by oni mali vytvoriť určitý plán tých potreby tých pracovníkov do budúcnosti, čo samozrejme trošku aj z hľadiska toho vývoja na tých trhoch, aj z hľadiska vývoja tej ekonomiky trochu zložité, ale taktiež tá klasifikácia zamestnaní SKS 08 by sa mohla využiť na tento plán potrieb trhu práce. Tak to bolo z mojej strany všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Ak by boli nejaké otázky, veľmi rád zodpoviem. Je toho naozaj veľmi veľa. Pripravil som si toho dvakrát viac. Vzhľadom na čas som to trochu skrátil. Že ak by boli nejaké otázky, môžem poskytnúť ďalšie informácie. Tak dnes to ďakujem za pozornosť.